Modlíme sa, aby sme inšpirovaní svätým Františkom mohli zažiť našu vzájomnú spätosť so všetkými stvoreniami, ktoré sú milované Bohom a hodné lásky a úcty. Pane, miluješ všetko, čo si stvoril, a nič neexistuje mimo tajomstva Tvojej nežnosti. Každé stvorenie, bez ohľadu na to, aké je malé, je plodom Tvojej lásky a má svoje miesto v tomto svete. Dokonca aj ten najjednoduchší alebo najkratší život je obklopený Tvojou starostlivosťou. Ako svätý František z Asisi, aj my dnes chceme povedať: chvála Ti, môj Pane. Prostredníctvom krásy stvorenia sa nám zjavuješ ako zdroj dobra. Prosíme ťa, otvor naše oči, aby sme ťa spoznali a aby sme sa z tajomstva Tvojej blízkosti k celému stvoreniu naučili, že svet je nekonečne viac ako problém, ktorý treba riešiť. Je to tajomstvo, nad ktorým treba s vďačnosťou a nádejou uvažovať. Pomôž nám objaviť Tvoju prítomnosť vo všetkom stvorení, aby sme ju plne rozpoznali a cítili a vedeli, že sme zodpovední za tento spoločný domov, kde nás pozývaš, aby sme sa starali, rešpektovali a chránili život vo všetkých jeho formách a možnostiach. Chvála Ti, Pane. Amen.